Tak, ideme na to. Tak ahojte, vítajte naši milí všetci. Jakub Chomát, vítaj tu opäť so mnou v našom krásnom štúdiu. Ahoj. Ahoj Romanka, ahoj projektoři, projektorky a doufám, že nejste uškvaření z těchto parných tropických dní. Ja som, ale kto by to spomínal? Poďme sa mi pekne, túto síce ako zavity nám troška spomaluje to teplo, ale poďme sa mi troška pozamýšľať nad nejakými témami. A s Jakubom sme sa dohodli, že nadviažeme vlastne na naše včerajšie reelko, ktoré sme dávali na Instagram, ktoré bolo o projektoroch, prostredí, sebaláske a peniazoch. Tak poďme si rozvenúť túto tému, pretože to je taká téma pre projektora. No, tým, že my fungujeme inak, my máme inú energetiku ako väčšina populácie na svete, tak vlastne u nás obopnúť a pochopiť, ako nám tie peniaze alebo tá hojnosť fyzická môže prúdiť, je trošku taký komplexnejší balíček. Tak poďme si to tak trocha ako rozobrať viac. A Jakub, idem sa ťa rovno opýtať, povedz mi, či ty ako človek so skúsenosťami vnímáš tú paralelu alebo tú koreláciu s vyjadrením, že peniaze ako energia vibrujú na rovnaké frekvencii ako sebaláska. Či máš tú skúsenosť, že keď si bol v tom svojom flow, keď si šiel to svoje, že si bol taký ako istý sám sebou a v tej pohode, že ti to tak ako inak prúdilo, jak keď si bol v strese pod tlakom a tak? Povedz. Ano, a Áno. můžeme skončit. Ne, jak jsi to říkala, už jenom jakoby ta, jako nějak sebeláska, jo, tak u toho jsem měl takový jako tělesný jako signál úplně zimomravky, tak jako jo. Ano, i já to vnímám, tuhletu jako jasnou korelaci, to, že když jsem v té lehkosti, když jsem v tom uvolnění, když jsem v tom sklidnění a tvořím z tohohle místa, nikoliv z toho strachu, stažení, obavy, nedostatku a boje, tak to vlastně jako plyne jako ta energie. A letí to samo. Přilítávají příležitosti ke mně Mm. a, a ta energie, to plynutí je prostě je to v té lehkosti a hravosti. Jo? A v momentě, kdy tam jsou nějaké bariéry, tak to samozřejmě jako ta voda, tak to jako obeplyne. Ale zároveň jako jsem si po té své cestě a zvědomu, a to ještě možná dorozvinem, že jsou určitý věci, které mi to jako blokovaly, kde vlastně je to samozřejmě to stažení, ta bojovnost, ta nedůvěra, ty strachy, které se u toho jako vyjevují, který tomu nesvědčejí. No. Takže jednoznačně vnímám, že to je komplexní, ale zároveň, že to tak jako je spojený s tou lehkostí a hravostí, o který se tak jako různě už bavíme. No. Jasne. Ty si povedal jedno veľmi dôležité slovo, ku ktorému som sa aj ja chcela dostať vlastne dnes, alebo aj potom. A je to slovo nedostatok. Pretože my máme vnútorný svet a vonkajší svet. A vlastne už aj kvantová fyzika a všetky tieto nové vedy potvrdzujú to, že vlastne náš vonkajší svet je vlastne výsledkom nášho vnútorného sveta. Hej? To, čo mám v hmote, doslova do písmena, tak to je ako zrkadlo môjho vnútra. A my ľudia my si to neuvedomujeme, a to sú tie limitujúce presvedčenia, o ktorých sme sa my tak už ako predtým bavili, že vlastne tvorba našej reality aj nášho vnútra vychádza z nášho vnútorného nedostatku. Po väčšine. To je obrovské percento nás, ľudí, ktorí vlastne tvoríme tú realitu z pozície nedostatku. Ano, Tak keď to komu ako povieš napriamo, tak ti povie, nie, ja nemám, ja to tak necítim, ale přesně. keď ideš do tých podvedomých vzorcov a vlastne ideš možno že až do obdobia narodenia, tak naša celá éra, spoločnosť, výchova, školstvo, zdravotníctvo, všetko je smerované na výchovu človeka do pozície z nedostatku. Ešte len sa, decko, my sme generácia, keď my sme sa narodili, neboli sme hneď daní matke na prstník a nebolo bonding, nebolo takéto, že to dieťa vyživíme od prvého momentu, ale čo nám spravili? Odstrihli nás, chytro hneď po porode nás dali na týždeň úplne mimo matku, do nejakej králikárne, do nejakých klietok. Ako reálne nás napchali takto všetkých tam, aby si matka odpočinula, alebo ja neviem proste, aké mali toto. Čiže tým pádom už ako bábätko po prvých nádychoch na svet sme vlastne začali trpieť nedostatkom. Nedostatkom tepla tela matky, ktoré sme poznali 9 mesiacov. Normálne ma zimomraky, keď o tom hovorím.
Potom sme zrazu, potom bola tá výchova. Keď je hladné, počkaj, jak to bolo vtedy, sa dávkovalo, že musíš presne v určitých časoch Ano, ano. krbiť, nie keď je hladné, keď to, Ne, ne, keď to nadiktujú. Čiže chúďa to dieťa, ešte nevedelo rozmýšľať, nevedelo si pýtať, nevedelo čo, už bolo v nedostatku, pretože nedostalo jesť, kedy ono potrebovalo, ale kedy ano, si to ano. nejaká autorita vonkajšia jednoducho zmyslela. A takto by sme mohli postupovať v živote malého človečika krok po kroku a zrazu by sme prišli do dospelosti, kedy ten človek reálne, pokiaľ nepracuje sám so sebou a neuvedomujú si tieto všetky vlastne konštrukty, že vlastne my kompletne všetko väčšinou tvoríme z pozície nedostatku. Tí ľudia, ktorí sú v biznise úspešní alebo aj ako v súkromnom živote, že sa im darí a tak ďalej, prekonali presne tieto záležitosti, to nastavenie, ten mindset, to intro a vlastne v prvom rade si zvedomili ten nedostatok alebo tie limitujúce presvedčenia, alebo ich možno, jak som bola ja, že proste freestyle tu, freestyle tam, že proste, ja som Terminátor, mňa nič nepohrozí, aký nedostatok, to neexistuje, chápeš? Takže vlastne veľmi veľa ľudí tvrdo muselo ako si vybudovať to, aby preklopili to vnímanie a myslenie, ktoré do nás bolo vštepované roky, rokuce. Takže to chcem len zvedomovať, ako chcem to nahlas hovoriť, aby, kto nás budete počúvať, aby ste sa zamysleli vlastne nad tým, ako to my v sebe máme. Že nás vlastne od prvého nádychu spoločnosť potlačila do tej ovčiarine, nech sme všetci ovce, nech si všetci myslíme, že nedostatok je prirodzený, popri tom absolútne vôbec není. Prirodzená je hojnosť, pretože všetko je hojno, len my si myslíme, že to tak nie je. Takže rezonuje toto s tebou, alebo vnímaš? Mega. Mega. Ještě si dovolím i přidat tu svoji zkušenost. Jednak tato nucená separace od úplného jako malíčka, který se koupe v teplé vodě prostě 9 měsíců, permanentní hojnost všeho, co potřebuje, tak najednou střih a je tady nějaká instituce, nějaký manažer, a.k.a., který říká, teď jo, teď ne. Řveš, to nevadí, já si dám špunty douší, prostě až bude XY hodin, dostaneš jídlo a nestěžuj si. A držu a makej vlastně, jo. A já to rád používám v době AI jako promptování, jo. Takový jako dětský lomeno metaprompting našich myslí, který jsme tímhletím uspořádáním společenským nějak vlastně pojali, jakože OK, tak takhle to vlastně tady je. To je základní princip fungování, abych nějak mohl fungovat v této komunitě, v tom společenství a tak jsme to nějak jako byli nucený jako přijmout, jo, jakože tak to je. No a já, když jsem si pak vlastně později dostával k nějakému přesně mapování těch svých přesvědčení, jo, v rámci nějakých jako online kurzů zvědomování hojnosti a tak dále, tak tam bylo krásné cvičení, k kterému jako já to někde ještě jako konsolidu a nabídnu to taky jako takový vlastně materiálek, protože mě to hodně posloužilo vzít si opravdu papír a zkusit se zamyslet, jaká přesvědčení kolem penězí, lomeno hojnosti, jo, já to tam jako na té energetické úrovni vlastně jako propojím, já vlastně si nesu. Jo. A přesvědčení, dám tady 2-3 příklady. Jo. Bez práce nejsou koláče. Lomeno, musíš makat, aby byly koláče. Peníze jsou špinavý. Když je budeš mít v ruce, umej si ruce, aby si neměl, jo, jsou plný bacilů, bakterií, vlastně blbě, jo, něco. Mít to v ruce je blbě a musíš se očistit potom jídlem. No, a vlastně takovýhle, když to jenom vyslovím, jo, peníze jsou špinaví a vlastně ty bohatý lidi určitě někoho nějak jako vojebali nebo zmanipulovali a tím přišli k těm penězům. No. A vlastně, když vlastně si zvědomil, že tyhle ty 3 nějaký jako vzorečky tam někde část tvojí osobnosti si myslí, no tak to není moc vítací. Já, kdybych byl peníze jako energie a slyšel tenhle ten vnitřní monolog Jakuba, jak si řekl, no tak proč bych já vlastně u toho jako měl být, teď on mě vlastně jako odmítá, on jako si myslí, že jsem špinavej, tak jako proč já bych tam jako chodil za tím Jakubem. Takže metaprompting kolem peněz myslím, že byl intenzivní, no. Ale vieš, keď si zoberieš, že ono to má logiku. Štát ako spoločnosť, štáty ako spoločnosť nepotrebovali vychovávať individuálnych jedincov, ktorí si myslia, že dokážu na planete všetko. Pretože tým pádom by
tá autorita vonkajšia bola nefunkčná. Bola by ako nefunkčná z ich uhla pohľadu. Takže Ano, nás, ako ja to vnímam, že to je vlastne presne, že to je ten takéto programovanie nás ľudí, aby sme držali hubu a krok, šúchali nohami, aby sme boli ako tí, ktorí veľa robia a popri tom sú ticho. Si tu? Lebo zamrzaš miestam. Si. Dobre. Takže vlastne ono to, ako spätne chápem, že má to celé logiku, ale potom sa tu musíme teda, už sme v dobe, už ide 2027, aj 2026 a už je doba, kedy vlastne prechádzame z tej vonkajšej autority k tej vnútornej. A tu je krása aj toho human designu, že vlastne nám ukazuje, aká je tá naša vnútorná autorita, že nemusíme slepo počúvať tých všelijakých politikov, učiteľov, guruov a že proste veškerá pravda je v nás vnútri. Akurát potrebujeme zapracovať na tom, čomu chceme veriť, alebo čomu verilo naše malé dieťa, naše malé ja, ktoré ako tak hľadalo nejaké to bezpečie v tom svete, pretože my si musíme uvedomiť, že rast človeka sa nikdy nemôže udiať v prostredí, keď sa cíti v nebezpečí. Hej? Takže rast ano. môj, tvoj, hociaký, môže nastávať, keď som v bezpečí. A to bezpečie my ako projektori si potrebujeme vedieť urobiť vo svojej podstate a je to presne o tom, čo ja stále do kolečka hovorím, o tom prostredí. Ako náhle my sme není v tom správnom prostredí, tak ten pocit toho tela, že je v bezpečí, nemôže existovať. Keď sa necítim v bezpečí, a to bezpečie znamená aj možnosť zlyhať. Že som pri ľuďoch, kde sa cítim v bezpečí, aj keď zlyham. Pretože viem, že sú tu pre mňa, viem, že ma podporia a tak ďalej. Bez tohto pocitu my nie sme schopní ako rásť a napredovať, pretože vlastne naše telo je stále v tej pozícii toho útok, útek, fight or flight a toto, vieš. A vlastne tým pádom, ako my chceme preklapať sa z nedostatku do dostatku a hojnosti, keď naše telo je stále ako v tenzii. Hej? Takže preto ja stále hovorím, že pre nás projektorov, špeciálne, keďže my sme tie špongie, je najdôležitejšie urobiť si poriadok v tých ľuďoch pardon, okolo seba, v tom prostredí. A veľakrát, a veľmi veľakrát sa deje to, že musíme upratať rodinných príslušníkov, manželov, deti, najbližších priateľov, s ktorými sme celý život nejakým spôsobom ako žili, nažívali, ale zrazu prídeme do bodu, kedy si uvedomíme, že vlastne najviac ma drží možno dole pri zemi môj otec s mamou, pretože stále do mňa vštepujú tie vzorce, s ktorými ja už som není stotožnený, hej? Že vlastne, keď chcem napredovať, jednoducho, bohužiaľ, musím to tu ako odpiliť. To, že ich raz za čas stretneme sa, pokecáme o počasí, fajn, ale to mi light, proste môj život, môj smer, áno. To isté partneri, manželi a manželky. My si to, fakt, ako pre nás je to až životne ohrozujúce, pokiaľ sme dlhodobo v nefunkčných, nesprávnych prostrediach, vzťahoch, pretože my potom nevieme raz a nám tá hojnosť veškerá, nám to flow, nám ten maják proste nebude svietiť. Nebude. Krásně. Dvě věci. Jo, to je super díl, to je úplně, si říká o delší rozsah, ale tak třeba to bude nějak na pokračování. Myslím si, že tohle je velmi důležitý téma vlastně sdílet, tak jsem rád, že i jsme chytili tu pozvánku z vašich komentářů na Instagramu a vlastně tvoříme takovýhle díl a zjevně to není poslední. Dvě věci. První byla, když jsi hovořila o těch rodičích, tak mě bylo v 90. roce 7 let, takže 90. takový to období rodiče, kteří chtěli podnikat, mohli začít podnikat, moje začaly. Takže já jsem zároveň nakoukával ty vzorce stylu podnikání v 90. Jo? Což byl nějaký styl a nějaký mindset, kde oni předtím 35 let svýho života vyrůstali v komunismu a najednou se to překlopilo do nějaký tvořící se demokracie a kapitalismu a bylo to takový trošku divoký a punkový, že? Takže tam oni si vytvářeli jako nastavení mysli, hele, co ty peníze, jak se dělá kapitalismus, trošku bylo zhasnuto z pohledu nějakých zákonů, tvořilo se to, kolikrát to byla jako kovbojka a v tomhle tomu já jsem byl ve věku třeba 10 let, jo, kde jsem jako špongy nasosával z toho prostoru těch 90kových kapitalistů, který bohužel dneska ještě třeba jsou předsedové vlád a tak.
A, a to je dost humus, jako toxický, jo. A to je jeden zdroj našich přesvědčení ohledně toho, jak se vlastně může podnikat, jo. Budu hovořit o sobě. A opravdu já takhle podnikat nechci, tak proto tomu říkám 90kový podnikání a nechci se nikoho dotknout. Určitě mezi nimi jsou naprosto eticky korektní a skvělí lidi, který byli s čistým rámcem a čistým štítem, ale prostě hledali. A zároveň tam byl ten přesah toho komunismu, jo? Přesně ten jako mindset toho drž hubu a krok, a který se tam možná jako mezi generacema jako to tvořil. No a pak ta druhá část, to bezpečí, jo. Já si myslím, že to není jenom o projektorech, u nás je to hodně, jo, ale vlastně tohle je univerzální. Vlastně všichni na této planetě v momentě, kdy já budu v tom napětí toho boje, můj nervový systém nemůže se uvolnit a jak není uvolněný, tak vlastně jako to přitahování těch podobných energií vlastně funguje. To je ten princip toho kvantového světa. No. Takže napětí nervové soustavy vlastně jako není v korelaci s tím volným plynutí té hojnosti. Presne. Dobre, že si spomenul to podnikanie v tých 90-kách, lebo to aj u nás bolo tak, že vlastne aj mama, aj otec mali svoje podnikanie, s ktorým, ako, keď to spätne zoberiem, že ja som podnikateľ, tak ako s ich praktikami ako nemôžem súhlasiť, alebo nemôžem byť stotožnená, jasné. Nemám sa s kým o tom baviť, pretože rodičov už ako nemám, ale tiež vlastne mne to dalo spätne to, že vlastne som vyrastla v prostredí ako projektor, kde som videla, že vlastne dá sa robiť z domu, alebo dá sa mať ako, mamina mala kaderníctvo u nás v Činžaku dole v pivnici, že vlastne my sme boli, že som videla, že tam není taký ten systém, že ráno na 6 ideš do fabriky a bla bla, že vlastne bola tam tá sloboda, tá voľnosť a mne sa to, ako pre mňa to bolo prirodzené prostredie. Odľaznúť do toho, aké praktiky mali. Ale tiež preto som ja možno, že, však dobre, individualita, preto som ja možno aj celý život mala problém zapadnúť do bežných ako v úvodzovkách fabrík, pretože to mi nedávalo ten môj pocit toho, čo ja vlastne vnímam, že je správne pre mňa. A súhlasím s tým, jak si povedal, že vlastne ten pocit bezpečia je potrebný nie len pre nás projektorov, ale samozrejme pre všetkých, to je taká univerzálna záležitosť. O to viac pre nás projektorov, pretože vlastne my, ako my máme treba si uvedomovať tie detaily, že ako my máme zameranú auru. My máme zameranú auru do druhého človeka a my tu celý život pátrame, kto je ten druhý. Zaujímame sa ako o tých druhých ľudí, na seba nedovidíme, preto my projektori, máme veľmi veľký problém so sebahodnotou, so seba pochopením, pretože my vidíme presne na každom, čo je ako, čo sa dá opraviť, čo jak funguje a ale vlastne my nedovidíme sami na seba. To je tá vec, kedy ja hovorím, že každý projektor by mal mať aspoň jedného projektora na to zrkadlenie a na to posúvanie sa. A keď nie je projektora, tak sprievodcu terapeuta hocikoho, to je jedno, len nech sa to tam nejako deje, pretože my sa najlepšie vieme posúvať a vlastne chápať samých seba a svoju hodnotu cez tých druhých. Hej? My projektori sme tu není na život o samote v lese a teraz idem sa vymeditovať do bezpríčetnosti, až odpadnem. Nie, proste my sme tu, aby sme sa hýbali medzi ľuďmi, ich posúvali, vnímali ich energiu a vlastne tú energiu usmerňovali a vďaka tomu vlastne sa učili sami o sebe, kto my sme. A zase naspäť k tomu prostrediu. A tým pádom, keď my nebudeme v správnom prostredí, kde nás nebudú rešpektovať, my nemáme koho usmerňovať a my nemáme ako vlastne pozerať sami na seba, tým pádom sa pripravujeme o tú lásku samých k sebe, o tú spätnú väzbu, že wow, že tak tomuto to pomohlo, proste, že si tak ako po krôčikoch, po schodíkoch malinkých ako budujem tú hodnotu, alebo nie, že budujem, vnímam, že ju začínam ako vidieť, vnímať v sebe. Hej? A vlastne kým sa nedopracujeme do tohto levelu, že mám okolo seba, že hýbem sa v spoločenstve, kde som prijatá, rešpektovaná, kde ma vnímajú a ja mám tú spätnú väzbu, ktorá mne ukazuje mňa samú seba a na základe toho môžem budovať tú sebalásku, tak jasné, že mi nič iné nemôže prúdiť. Čo chcem, aby mi prúdilo, keď vlastne to je o tom. Ja keď som ľahostajná sama k sebe, tak tie peniaze sú ľahostajné ku mne. To je presne tá energia. Preto ja podporujem aj ženy v tom, že jednoducho maj tú odvahu, tak nedávaj toľko peňazí. Keď máš menej peňazí, tak kašli na niečo, ale chod na masáž, chod na výlet, učičikaj sa, chod tej kaderničke, proste
čím viac o seba pečujeme, a toto je druh sebalásky, proste čím viac o seba pečujeme a doprajeme si, tým viac nám ten vesmír dopraje. Chápeš? Hej, jak uvnitř, tak navenek, to je to asi klíčový slovo, který tady kolem kterého oscilujeme, tak to možná dáme i jako takový hashtag dolů do komentářů. A klidně se pojďte napsat, jak to s váma rezonuje, ať na Instagramu nebo tadyhle na YouTube, podle toho, kde na to koukáte. Jak se vám daří? Jak to máte nastavené uvnitř teďka? A co se vám vlastně zrcadlí z toho venku? Je to jenom vlastně ta rezonance toho, jak my jsme jako napolovaný, v jaký kondici je ta naše nervová soustava, respektive v jakém poměru boje, respektive klidu a to, co vám rezonuje zpátky. A určitě jako podtrhuju a přidávám se k tomu, když jsem dole a když mám nějaký chmury, mám přesně stavy, kdy vůbec nejsem připojený k nějakým svým talentům, darům, ani bych tohle slovíčko nevyslovil, tak vnímám a mám vypozorovaný, že to je ten nejlepší moment se nějak opravdu, i kdyby mikroopečovat. Jo? Pro mě je to, tu se projít do té přírody, trošku se prodejchám. Miluju taky masáž, miluju saunu. Jo? A určitě i naši posluchači vlastně mají různý tyhle ty drobnůstky, které podporují tu sebepéči lomeno sebelásku, protože tam to opravdu začíná. To, že já sám sobě umím vyjádřit úctu a lásku tím, že jí pečuju a pravidelně o ní pečuju, mám sám sebe rád a to není o nějakém jako nabubřelosti, sobeckosti a takhle, ale je to o zdravém vztahu a kultivování toho vztahu, jako každého vztahu, sám k sobě, se vší úctou a pokorou a na tom, když vlastně jako pracuji a mám ty svoje jako návyky a věci, které mi v tomhle dělají dobře, samozřejmě má to nějaký jako asi i finanční rámec, ale spoustu těch věcí je procházka zadarmo. Nějaká dobrá dechová praxe zadarmo. Já miluji dobrou kávičku. Jo. Kupuju si skvělou zemkovou kávu a namiluji si to a užiju si to. Jo. To znamená, tato sebepéče vlastně je velmi zdravá a prospěšná zase z toho sklidnění. Jo. Kdo má rádi kávu, tak si jenom představte, když si to fakt jako užijete a plně jste s tím šálkem a vnímáte tu vůni, vnímáte tu chuť, nikam zrovna třeba nespěcháte a fakt máte tu chvilku sami pro sebe s tou výbornou kávou, já to prostě miluju. Tu je perfektne, ak sa krásne si to popísal a páčila sa mi tvoja veta, že lebo to je zadarmo. Vieš, aký ja mám ako mindset, alebo jak ja vnímam a čím som hlbšie v celej tejto energetike, tak tým viac, že vlastne nakoniec není absolútne nič zadarmo. Akože, ale absolútne vôbec nič není zadarmo, pretože kde aj neplatíme peniazmi, platíme energiou, buď tou vydanou, alebo tou prijatou. A keď vlastne začnem nad týmto rozmýšľať, že čokoľvek sa okolo mňa deje a nie je zadarmo a je na mne, akým spôsobom k tomu prístupem, pretože takto, vesmír potrebuje rovnovahu, áno, to je základ. Aj v rámci peňazí a energetiky vždy musí byť ako účtovníctvo. Má dať dal. Tu máš takú kolónku, tu takú. A je samozrejme, že keď my dávame veľa, a nie sme schopní a ochotní prijímať, lebo veľmi veľa z nás nevie prijímať, a to je zase, to sa rovná žiadna sebeláska, lebo raz, keď sa ľúbim, tak prijať viem. Takže keď veľa dávam a neviem prijímať, tak vesmír zastaví to flow voči mne, pretože, tak počúvajme moje, ty už si dala toľko a nechceš naspäť, tak ako ty to nechceš a odmietam ti to ako sprístupňovať. To je jedna vec. A druhá vec, opačný extrém. Len berem a nedávam. Keď sa toto deje, tak si môžete všimnúť, že u týchto ľudí sa potom deje to, že dostanú, ja neviem, úraz, chorobu, prídu o niečo, zhorí im auto, roztrhnú sa im hadice pod domom a vytečie im 7000, neviem, tých všelijakých kubíkov vody a budú musieť veľa platiť. Vesmír si to vždycky vypýta, tú záplatu. Takže vlastne ja som ten typ, čo som si za celý život proste osledoval, už sme sa o tom bavili, že ja veľmi rada platím, dávam aj navyše s takou láskou, s tou láskou, pretože viem, že sa mi to akože vráti a vždycky sa to vracia. Tak tu chcem len ako tiež nadhodiť takú myšlienku na zamyslenie, že nakoniec aj to, čo sa javí, že je zadarmo, tak nakoniec zadarmo nie je, pretože všetko má svoju energetickú hodnotu. A je len na nás, do akej miery si dovolíme, aby to bolo vyvážené. Má dať dal, dám, príjmem, vydám. Aby vlastne
som ja ukázala tomu vesmíru a tej energii, že som ochotná, schopná prijímať a som hodná tej hojnosti, ktorá všade okolo mňa lieta. Ja si ju len potrebujem ako stiahnuť Ano, z toho éteru, chápeš? Ale ano, keď my sme si, akože keď my sme si není vedomi toho, že sme hodní, tak to akože odmietame. Vieš? Tak to tak ako yes. odpalkovávame. A, a, a no, dobre, to už by A, bolo dlho. Takže takto som to ano, ešte ano. zareagovala. Hele, mně tak jako přichází, že vlastně tohle je velmi zajímavý téma a že bychom si ho mohli tak jako nechat jako dorozpracovat. A myslím si, nebo když se na sebe kouknu na tu svoji cestu i ve smyslu té hojnosti, já už jsem to taky jako různě sdílel, že jsem si zkoušel zmapovat, kde si ji vlastně jako brzdím. Tak myslím si, že bychom mohli tady dát takový trošku závazeček, co říkáš, Romy, že bychom mohli připravit ještě něco pro tohleto téma tady na další jako sdíleníčko. Určite áno, pretože toto je téma, ktorú potrebujeme všetci aj chápať, aj vnímať, aj sa nad ňou zamýšľať, pretože nie je problém v množstve peňazí v obehu. Problém je v nás, keď už tak. A keď s ním môžeme Ano, pracovať a môžeme sa posúvať, tak je fajn mať možnosť vlastne si tak ako pinkať, zvedomovať a raz spolu v tom bezpečí, v tom bezpečnom priestore, hej? Tak, amen. A to proto pro vás něco nachystáme. tak. Tak jo, já myslím, že jsme dnešní epizodku tak nějak hezky naplnili. Co říkáš? Áno, určite áno, minimálne na taký štart. Ďakujeme vám všetkým, čo za nami chodíte na YouTube, na Instagramy, je vás viac a viac a ja sa z toho veľmi, veľmi teším. A potom aj tá naša tvorba na tom Instagrame, tá každodenná je taká spontánna, veselá, hlboká a krásna. Takže ďakujem, užívajte teplé leto, čau. Krásný léto a pokud ještě nejste registrovaný na to naše první setkání projektorský online naživo 25. srpna, tak jděte na www.projektoři.cz a registrujte se, těšíme se na vás. Áno, tak. Ahojte. Pa, pa. Super. Počkaj, toto dám